septembra v klube Not bude fenomenálny večer, ktorého chcete byť súčasťou. Kapela Pitchbender pokrstí nový album, ktorý sa volá Peace in Emergency. Bude to večer plný super muziky s radou hostí, ktorí na spomínanom albume účinkujú. Hlavne si to nenechajte úsť a vidíme sa v Node 4. septembra. V Node v Praze.